Ja naša relácia, samozrejme. Jo, pán Hudák, pozeráme, celá rodina vaše inkompleto. Čo istým spôsobom samozrejme vyjadruje aj občasnú mentálnu úroveň tejto relácie. Áno, tak to je také naše nastavenie. A ale dnes to aj vyjadruje aj takéto, tú našu zostavu vlastne bez toho Mariana, je to tak trošku inkompleto.